Na programe Rádio televízie Stará Pazova sledujete správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić účinkuje dnes na otváracom ceremoniáli 33. letných olympijských hier v Paríži, kde bude okrem oficiálneho otváracieho ceremoniálu olympijských hier hosťom recepcie, ktorú na počesť svetových lídrov organizuje prezident Francúzskej republiky Emmanuel Macron. Takisto sa zúčastní aj slávnostného otvorenia Srbského domu, ktorý bude sprístupnený v Paríži počas trvania hier. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že v nadchádzajúcom období bude rokovať s premiérom Milošom Vučevičom, ministrom financií Sinišom Málim o možnosti zvýšenia minimálnej mzdy pre zamestnancov v Srbsku. Podľa jeho slov sa plánuje, aby minimálna mzda dosiahla 51 až 52 tisíc dinárov. Novinárom v Paríži Vučić povedal, že štát musí zhodnotiť túto možnosť a upresnil, že by práve štátne orgány museli na seba prebrať česť danie s cieľom, aby domáci zamestnávateľia a zahraniční investori mali možnosť navýšiť platy. Vláda Srbska prijala národnú stratégiu boja proti korupcii na obdobie rokov 2024 až 2028. Prijatie tejto stratégie ukazuje, že Srbsko je na ceste k jasnému cieľu a pevnému odhodlaniu predchádzať korupcii a odstraňovať ju. Tento dokument sa vzťahuje na rizikové oblasti, akými sú polícia, zdravotníctvo, školstvo, miestna samospráva, stavebníctvo, financovanie politických aktivít, dane a clá, verejné obstarávanie, privatizácia a verejné spoločnosti. Zároveň zahŕňa oblasti ochrany oznamovateľov, korupcie a lobingu. Z ministerstva obchodu informujú, že v nadchádzajúcom 7-dňovom období za palivo zaplatíme menej peňazí. Za liter dizelového paliva bude treba vyčleniť 202 dinárov a benzín 191 dinárov. V porovnaní s predchádzajúcim týždňom je eurodiesel lacnejší o 3 dináre a benzín o dinár. Nové ceny paliva sa zverejňujú každý piatok do 15. hodiny. Na 67. ročníku Festivalu festivalov včera večer vystúpili víťazi tohtoročného republikového festivalu ochotníckych divadiel Srbska, Ochotnícke divadlo kultúrneho centra Kysáč s divadlom Záveje Vladimíra Hurbana Vladimírova a v réžii Svetlany Gaškovej. Tragický príbeh o láske v podaní kysáčských ochotníkov sa pôvodne hral v slovenskom jazyku, no včera však na festivale v Trebini mal premiéru v srbskom preklade. Protagonistom 5. festivalového večera podľa rozhodnutia diváckej poroty stal sa Ivan Privizer, ktorý stvárnil postavu Martina. V Big Pazova stredisku zajtra sa od 20. do 23. hodiny bude konať jedinečný tanečný maratón. Na skúške nebudú iba tanečné kroky, ale aj vytrvalosť, čo sa zdá ako veľmi zaujímavé, a cieľom organizátorov je, aby sa všetci pekne pobavili. Najúspešnejších však očakávajú aj odmeny. Dnes sa začala 17. medzinárodná regata Dunajské dobrodružstva 2024, ktorá potrvá do 28. júla na toku rieky Dunaj v časti Surduk Belegiš Staré Bánovce. Ide o podujatie, ktoré je zapísané v kalendári Raftingového zväzu Srbska a tiež v kalendári Turistickej organizácie Srbska. Zastrešovateľom tejto akcie je klub extrémnych športov Pustolov zo Starých Bánoviec. Tohto roku sa očakáva okolo 100 účastníkov. Po dnešnom príchode účastníkov zajtra sa štartuje o 11:30. Splav bude trvať do 14. hodiny, počom sa účastníci vracajú do základného tábora, kde ich večer čaká rock'n'roll zábava. Ďalej v nedeľu sa bude splavovať na časti Belegiš Bánovce. Pri realizácii pomohla aj turistická organizácia obce Stará Pazova a lokálna samospráva. Milovníci modifikovaných a unikátnych automobilov budú mať možnosť na nedeľu si pozrieť okolo 300 modelov vďaka kolekcionárom z celého Srbska regiónu. Veľké medzinárodné autoshow v organizácii staropazovského združenia Speed Hans Team bude sa konať v nákupnom stredisku Big v Novej Pazove od 10. do 18. hodiny.
Dnešný deň v svetovom športe sa píše veľkými písmenkami, lebo znamená začiatok 33. olympijských hier, ktoré sa v tomto roku konajú v Paríži. Na nich účinkuje takmer 11 tisíc športovcov, ktorí súťažia v 32 športoch z 206 štátov a území. V olympijskom tíme Srbska nachádza sa 112 športovcov. Srbský tenista zo Starej Pazovy Dušan Lajović prehral v štvrťfinále ATP turnaju v Umagu neskoro v noci od Taliana Lorenza Musettiho výsledkom 5-7, 6-3, 6-0. Teraz ho očakáva nová výzva na olympijských hrách v Paríži, kde je jediným tenistom zo Srbska vedľa Novaka Djokoviča. Meteorológovia hlásia, že zajtra pred nami je prevažne slnečné a teplé počasie. Za slabého premenlivého vetra bude minimálna teplota v rozpetí 12 až 19 stupňov a najvyššia dosiahne 30 až 34 stupňov. Ďalší rast teploty sa očakáva v nedeľu, keď bude slnečno a veľmi teplo s maximálnou teplotou do 37 stupňov Celzia. Záverom správ gratulujeme k meninám všetkým a nám, ktoré dnes oslavujú, a vám ostatným prajeme pekný víkend.